Ahojte, to som ja, Stierač SK, a dneska vás vítame v 11. časti vo stierania žrebov. Takže dneska tu máme jednu super rentu za 5 eur a máme tu jedno bronzové prasa v žite za 2 eurá. Takže nebudeme to zdržovať a ideme na to. Pardon. 200, ešte dve 200-ky. Dvojka. Prosím, mega, či bronz? Nič. A nevšimajte si to. Nič sme nevyhrali, takže ideme na super rentu. Takže aké sú moje čísla? 41, 36, 33, 11. Takže musíme nájsť tieto čísla. Renta. Nie. Zatiaľ nič. Stieram, ale... Počkaj. Takže ospravedlňujem sa. Mňa boli táto ruka z stierania, takže ideme na túto ruku. Prosím, ak to bude... No, Anča, nie, prestaň. Anča, prestaň. Ale nešimajte moju mačku, to a... A tá furt otravuje, keď ja stieram. Dobre. Takže nájdeme si... Počkaj. Není... Počkaj, 45 to nič není. Tuto 17 je... Nič. Musí tam byť 11 alebo 33. 34, nič. Anča, nežer to. Nec to. Anča, nec to. Si nevšimajte. Ej. Ona môže tú travu jesť. Aj? Dobre. Takže 44. 48. Nič. 1000. Jaj, to je 26, to je nič. 16. Ukáž, čo sa tu ukrýva. 24. Nič sme nevyhrali. Za to som dal 7 eur. Takže dajte mi like a odber na toto video. Takže čaute.